Sobotu 15. marca pokračovala predposledným kolom aktuálneho ročníka druhá liga v basketbale mužov. Holíčania hrajú v bielomodrých dresoch, privítali na domácej palubovke športovej haly na Kolárovej celok Ivanky pri Dunaji. V úvode stretnutia sa obidva týmy sústredili viac na útočenie ako na obranu, čím skóre na oboch stranách rýchlo narastalo. S pribúdajúcim časom skúsenejší hostia dokázali rýchlymi protiútokmi vyťažiť z nedostatkov obrany holíckeho celku. Domácim sa nepodarilo nájsť recept na dobre hrajúceho súpera a prehrali 52-98. Musíme to zobrať z takového globálneho hľadiska, lebo chlapci sú noví, mladí. Zmenili sme úplne štruktúru tej našej základne basketbalovej. Chlapci sú domáci, sú to miestni. Rozhodli sme sa, že nebudeme pozývať z iných miest, čiže sme si vytvorili vlastnú základňu. Chlapci začínajú, trénujú, takže všetko chce svoj čas. Holícky tím čaká ešte posledný zápas tohto ročnej ligy u súpera v Dunajskej Strede. Bez ohľadu na výsledok je takmer isté, že zverenci trénera Ľubomíra Marenčíka ukončia súťaž v spodnej časti tabuľky. Skúšali sme, že by sme trénovali aj mladšie, ako začať taký systém od mladých detí, od školského veku. Ale vždy, keď začne sezóna, chlapci nabehnú, je ich 10-15 a v priebehu, ja neviem, mesiaca, dvoch, už chodia na tréning len 4-5. Takže nemáme žiadnu základňu, že by sme si vedeli vychovať hráčov postupne na tú súťaž tej prvej ligy. Takže je to dané týmto. Hráčov i vedenie klubu však neúspechy neodradili. Chcú naďalej pokračovať v úsilí zachovať holícky basketbal i príslušnosť nášho tímu v ligových súťažiach. Vzhľadom na to, že teda ten kolektív je tu celku dobrý a je to, dá sa povedať, taká srdcová záležitosť niektorých nás, tu na čo sa tomu venujeme, tak my sa snažíme udržať ten basketbal, aby tu bol aj nejaký iný šport ako len fotbal, respektíve hokej. Takže basketbal, i keď není tak populárny, jak v iných krajinách, ale snažíme sa teda udržať to, i keď na takej nízkej úrovni. Samozrejme, chceli by sme dosiahnuť lepšie výsledky, ale hovorím, sú hráči, ktorí aj hrávali zvonku, že hrávali s nami, chodili sem, skúsili zmeniť iné mužstva, ale máme také nejaké odozvy, že radi by sa vrátili, či sa im páčil tu kolektív a vytvorili sa určité také priateľstva, takže je možné, že keď niektorí jeden, dvaja, traja sem prídu, tak by sa zrejme zlepšila aj tá úroveň, aj tie výsledky. Ale hovorím, že nechceme to vo všeobecnosti ťahať, lebo všetko má nároky na financie, takže chceme pokračovať ďalej a budovať si z vlastných zdrojov tu nás chlapcov, ktorí tu navyrastajú. Možno, že časom sa zlepší situácia, bude väčší záujem o šport, konkrétne o basketbal, takže nemáme čo stratiť a budeme sa snažiť samozrejme ďalšiu sezónu uhrať na takých vyšších. Dáme si nejaké ciele, budeme sa snažiť teda dostať aspoň do nejakej tej úrovne, aspoň v polovici v tej tabulke trebársa, lebo istotne nebudeme mať na to, aby sme postupovali do prvej ligy. Zostáva už len veriť, že predstavy hráčov i vedenia klubu sa podaria naplniť a svojim fanúšikom sa holícky tým bude môcť v budúcom ročníku odmeniť kvalitnou hrou i lepšími výsledkami.